Takže v dnešnom videu budeme mať válku v Minecrafte. Som tu na serveri, sú tu aj moji kamoši, takže ideme na to. Ejo! Takže, idem si tu vypiec nejaké mesa, čo tu mám. Vidíte sami, tu si dám vypiec mesa. Idem si zatiaľ poťažiť nejak... Dobre, takže mám nejaký veľký tu. Ideme mať to zasobili. Robíme veľký tam na bejse. Nech nezapadne. Potom si budeme dostať, takže nezapadne nikdy. Dobre, takže tu mám nejaký nový druh dreva, mám tu. Budeme mať do zásoby. Robíme si veľký strom potom na bejske. Nech mi aspoň jeden padne. Potom si budem rozrastať, že by som mal 4 saplingy. Takže išiel by som naťažiť nejaký kameň. Tu si poťažím nejaký kameň. Chápeš, vždy treba materiály nejaké. No dobre, poťažím tu kus uhlia. A že by som mal na večer, na točky. No. Tieto kvety by som bral. Že by som, že takto urobím, počkej. Takže urobil som si loďku. A idem sa niekde do neznáma plaviť. Dobre, že sa nezrúti. No, brajzový bajom. Dobre. Čierny dub. Tekvičky. To sa ešte zíde. Jednu si doberiem. Dobre. To je tmavý dub. Mám brať. Dobre. Hej! Som našiel nejakú stopu. To som tu nedal ja. No. Dobre. Som niekde poblíž asi. Keď je tu stopa. Aha, to sú tie vysoké stromy, sranda. Takže, ja by som išiel posadiť nejaké stromy. Mám tieto, mám iba 3 zatiaľ, takže musím ich tak nasadiť, ale potom sa mi to znásobí a budem mať na jeden veľký ten strom, možno aj na 2. Takže, posadím tu stromy. Takže, robím si toto. Spawner na pavúky, takýto, že tu si dám, a to má jeden blok iba, počkaj, jak sa to dáva, nie tak, že dám tam tmu a budú sa tam spawnovať potom. Mám taký plán, lebo nevidím žiadne tie tvory, mačky, nič, vieš, tak si musím tak pomôcť. Počkaj, je to F, dobre, je to F, no, kill. Tak, sa dám, tuto pokopem, potom to uzavriem. Keď tu bude tma, mali by sa spawnovať pavúci. Iba pavúci, bo jeden blok, chápeš. Alebo chicken jerky. No, tu idem. Dobre, to je noc. A jednu vec, na ktorú nesmiem zabudnúť. Dať si tu spawn point, lebo umrem a budem niekde úplne prediť 2000 blokov. Dobre. Tak. To necháme spawnovať. Len na toto. Tam už spavli. A ja si pôjdem ďalej, že by som nenačítaval tie čanky. Alebo neviem, mám nápad zatiaľ. Idem si toho oslíka porobiť. Tože by? Nie! WTF?
Tak oni ma fakt našli, WTF. Ja musím toto nájsť. Dobre. Sedlo berem. Dobre, utekam. Fú. Dobre, som tu iba ja. No a... Ty vole. Ale mám sedlo, to je jedna dobrá vec. Ľudia, zase som našiel dedinu. Dúfam, že tuto už mi nevykradnú všetci. Fakt dúfam. No ale myslím si, že je dobré, že mám dedinu. Idem sa tu ubydliť zatím. Typka som si robil s tyčkami. Takže idem teraz zničiť drevo. Ja vám to samozrejme skipnem, keď to budem už mať. A pôjdem si tie veci porobiť. Nice. Dobre, tak zatiaľ. No, mám stack dreva. Vidíte, ťažil som tu chvíľu. Takže idem si z toho robiť tyčky. Toto si môžem zobrať potom. To dám tu zatiaľ. Stiaham bambus. Ale to nič, dobre. Čo je toto? Tickets. Ja to nechcem. Dobre. Idem pokraftiť tyčky. Tu dám zatiaľ bambus. Počkaj, kde je ten týpek? Ja ho nájdem. Idem zatiaľ tyčky porobiť. A teraz dám. Bude to veľa. Ty vole. Tak. Plno tyčiek. Tak. A tak. Bum. Sa mi nevojde. Ja to tu nechám. A nájdem niečo. A tak, bude Radko. Tak dostane, taký hackshot dostane. Kaž. Tento krávu vypína na jeden damage. Čo normálne mečom by som musel na 2 hity. Počkaj, s tým musím dať hackshot. Sa netrafil. Do zadku, bam, dobre. Je to silnejšie než meč. Kuš. Dobre. Je to nájsť. No, typek. Choď, prepač. Prepač, týpku. Teraz budem mať zlecený všetko, lebo som hojtol. Ten druhý nie. Nie jeden, ale dva, jasné. Na bedroku to tak není. Tam ti nebudú znižovať ceny. Ale tuto tak samozrejme je. Typci, choďte tam. To je nám postiel. Hackshot urobím.
Počkaj. Tak. Stoj. O, headshot. Nice. Teraz ma už len tak zabíjať nebudú. Si kto? Aj ten mi zdražil. Ty... Potkan. Kde sú tí potkanovia? Musím sa dohylovať. Kde sú tí villageri? No dobre, kašom na ne. Ja budem končiť za chvíľu. Dobre. Sú to obidvaja. Dobre. Takže budem končiť dole.